Ja som urobil jedno také fejkové video, taký social experiment. Mal som Porsche požičané a hovorím si, využijem to. Urobil som video, zastavil som pred kamerou z Porsche, vystúpil som, hovorím, že z 0 na 1 milión eur do roka. Ja som to dokázal, dokážeš to aj ty. A keď si myslíš, že ne, tak za mnou toto Porsche dôkaz toho, že to ide. A teraz na 30 dní máte zadarmo kurz, po mesiaci to bude za 199 eur mesačne, tak mi napíš do správy, mám záujem, lebo keď mi nenapíšeš, tak si žebrák, nezaujímaš ma a je mi úplne jedno, čo s tebou bude. Takže mi napíš do správy, mám záujem a potom sa dozvieš viacej. Na 30 dní to máš zadarmo, z 0 na 1 milión eur do roka. Sadol som do auta, odišiel som preč, prestrih a vysvetlil som proste, že ako rýchlo človek dokáže vytvoriť takýto fake a v podstate upútať na seba pozornosť niečím, čo není jeho. Čo myslíte, koľko ľudí to dopozeralo dokonca? Nevolali ľudia, vygooglili si moje telefónne číslo, firemné, súkromné. Na maily firemný, súkromný som dostal